diváci, tak dneska vás vítam pri Skate Pace. Aj pekný mi backflip. Nezabudnite mi dať odber a like, keď to dám na môj YouTube kanál. Viem, je to cringe. Tak. Potom ohodnoťte, či je lepší klub ako Portugalsko alebo Real Madrid. Napíšte to do komentárov. Bro, to fakt. Poďme tak. A ešte vám niečo ukážem, čo som spravil na jednom kamarátovom videu. Len sme sa tam veľmi nemohli vidieť, takže tak vám to ukážem na svojom videu. Ty si fakt cringe. Ale ja viem, ja som väčší cringe. Už sa začal? Ešte dvaja môžete ísť. Ja to idem vyskúšať znova. Lebo nemáš ani takú možnosť. Škoda. Ale bolo to dobré. Asi tak.